Skloníme svoje hlavy, srdcia pred Pánom. Si náš láskavý, milosrdný Boh a Pán a náš Spasiteľ, Pán Ježiš Kristus. Z celého srdca Ti ďakujeme za tento dnešný večer. Ďakujeme Ti, že si nás všetkých predišiel tu na tomto mieste. A ďakujem, že každé jedno srdce poznáš. Ďakujem, že naše životy môžu byť pred Tebou ako otvorená kniha. A vieš v nich listovať dozadu a vieš v nich listovať aj dopredu. A Ty vidíš, Pane, všetko, čo je za nami, celý náš minulý život, nič pre Tebou nie je skryté pred Tvojim pohľadom. A takisto vidíš aj naše rozhodnutia. Vidíš aj to, Pane Ježišu Kriste, že aký je koniec náš. Ja Ti ďakujem za to, že Ty si alfa i omega. Ty si počiatok i koniec. A preto Ty máš právo a moc, aby si videl do našich životov. Pokorne však prosíme, keď nás tak naskrz poznáš, aby si hovoril veľmi osobne k nám, aby si hovoril do našich srdc. Ó, Pane, nastav nám zrkadlo Tvojho slova, aby sme uvideli svoje tváre, aby sme sa radovali z toho, keď uvidíme Teba, Pane Ježišu. Požehnaj toto zhromaždenie. A ďakujem, že si tu pripravený, aby si sa dotýkal srdc. Sláva Ti. Amen. Milovaní bratia, sestry, drahí priatelia, moje srdce je naplnené veľkou radosťou a vďačnosťou voči Pánu Ježišovi, že môžem byť tu medzi vami. Ešte v tejto novej modlitebni u vás som nemal možnosť byť. Je to už roky, ešte v starej modlitebni boli príležitosti, bol som pozvaný od vás na evangelizačné zhromaždenia, možno, že niektorí starší si to ešte pamätáte, ale možno, že aj niektorí z mladších. A ja som veľmi vďačný Pánu Ježišovi za to, že môžem spolu byť teraz tu s vami na tomto mieste a môžem sa zdeliť s tým, čo mi Pán Ježiš položil na moje srdce. Chcel by som vás hneď dopredu upozorniť, že slovo Božie, ono funguje presne tak, ako to milý brat tu predo mnou hovoril, že ako zrkadlo. Že Boh nám nastaví také zrkadlo pred nás, kde uvidíme svoju vlastnú tvár. Spomínam si, ako pri jednom kázaní, bolo to už dávnejšie, ale pozvali ma do jedného takého tradičného kostola a viete, nad hlavou som mal taký baldachín a boli tam také zvonce, ktoré tam už 300 alebo 400 rokov viseli. A teraz chceli, aby som tam kázal evanjelium Ježiša Krista. Ja som kázal o radosti a o víťazstve Pánu Ježišovi. A jak som to tak ukázal, že Pánu Ježišovi je víťazstvo, tak som zavadil do tých zvoncov tam, viete, na tom baldachíne, a tie zvonce začali lietať po celom tom chráme a potom tí verní oslovili pána farára, hovorí, koho si nám to sem doviedol, prosím ťa. Však tie zvonce tam 400 rokov v pokoji viseli a tento nám ich všetky pozhadzoval dole. A pán farár hovorí, konečne sa po 400 rokoch rozozúčali tie zvonce. A skutočne veľká milosť Božia naplnila tam to zhromaždenie. Mnoho ľudí bolo zachránených. Celý týždeň som v tom chráme tam zvestoval evanjelium a na konci toho evangelizačného ťaženia, keď som vyzval prítomných, ktorí odovzdali svoj život Pánu Ježišovi, jedná sa o jednu tradičnú cirkev, a ktorí cez ten týždeň a už aj v krátkej minulosti odovzdali svoj život Pánu Ježišovi, tak povstalo zo svojich miest okolo 250 ľudí, ktorí vydali svoj život Pánu Ježišovi. A to bola tá radosť, že skutočne Pán Ježiš rozozvúčal tie zvonce šťastia, tie zvonce radosti. A Pán Ježiš vie rozozvúčať aj zvonce v tvojom živote, lebo
Duch Svätý mi ukazuje, že sú tu niektoré srdcia, ktoré sú veľmi smutné. A takto hovorí Duch Svätý, videl som tvoje srdce, videl som tvoje myšlienky, keď si išiel na tomto miesto a hovoril si vo svojom srdci, že na čo tam pôjdem, čo z toho budem mať a či vôbec Pán Boh bude ku mne hovoriť. Takto hovorí Duch Svätý. Videl som tvoje trápenie, videl som tvoje slzy a počul som tvoj plač. A prinášam ti odpoveď, pretože potrebuješ vyslobodenie, potrebuješ uzdravenie. A ja som veľmi vďačný Pánu Ježišovi za to, že môžem niesť toto uzdravenie v mnohých krajinách, okolitých štátoch. A ja som si to vôbec nikdy takto nepredstavoval. Ja som vždy mal takú veľkú túžbu byť na Slovensku evanjelistom, slúžiť našim drahým slovenským bratom a sestrám a ľuďom tu na Slovensku. A stalo sa mi niečo podobné ako Jozefovi, že bol som poslaný do zahraničia. A kto si mi už povedal, bračánko, to je nehoráznosť, čo ty robíš. A hovorím, a prečo? Ty požehnanie vynášaš do zahraničia. Prečo nám to nenecháš tu na Slovensku? A ja som tak veľmi vďačný Pánu, že áno, Pán Boh vie, čo potrebujeme. Aj dnešný večer presne vie, čo ty potrebuješ. Aj dnešný večer bude to zrkadlo jeho slova sa obrácať k tebe a bude hovoriť Pán veľmi osobne do tvojho srdca. Viete, jak som spomenul, prišiel čas, keď mi bolo zaďakované v zbore, kde som slúžil ako kazateľ. A ja som veľmi ťažko to obdobie, veľmi ťažko znášal. Mal som svoje predstavy o tom, ako Boh ma bude používať v cirkvi, ako Boh ma bude posielať a na tom našom malom, milom Slovensku, ako ma bude môcť Pán Boh používať. A všetky moje predstavy, všetko sa zrútilo. Viete si predstaviť, že som sa nakoniec zrútil aj ja. Dostal som sa po 4 mesiacoch, už keď som bol mimo kazateľskej služby do nemocnici a ležal som na svojom nemocničnom lôžku a čakal som svojich bratov a sestry a čo bolo prekvapivé, že viete, kto prišiel k môjmu nemocničnému lôžku ako prvý? Žobráci. Prichádzali tí, ktorým som dennodenne lámal svoj chlieb, dával som im almužny a títo prišli a plakali pri mojej posteli a hovorili, pán Barkos, vy nesmiete zomrieť, pretože my všetci vás potrebujeme. Lekári mi nevedeli pomôcť, nevedeli určiť moju diagnózu, ale viete, čo bola moja diagnóza? Tvrdosť mojho srdca a neodpustenie. Veľmi ťažko. Viete, tak ste ma poznali ako milého brata Šanka, ale vy ste nepoznali moje tvrdé srdce. Také bolo moje srdce zatvrdnuté a také bolo zranené a zhorknuté. A to nikto nevedel, čo je vo mne. Lekári ma skúšali, posielali ma psychiatrovi a tomu nervovému, ten mi kladívkom klepkal po kolenách a ja neviem čo. A môj problém nebol ani v kolenách, ani môj problém nebol, keď ma aj po hlave klepkal. Proste môj problém bol v srdci. A preto vám to hovorím, moji drahí, že môže sa stať, že niekto z vás je tu veľmi zranený. A preto vám hovorím tento príbeh života. Ak niekomu môže pomôcť tomu, aby si ty nehľadal pomoc nikde inde, ty musíš hľadať pomoc u Pána. A moja manželka 2 dni a 2 noci bdela pri mne, pri mojom nemocničnom lôžku a nevedela, či vôbec ja ostanem pri živote. Plakala tam, modlila sa a ja som nevedel o sebe. Ja som bezvedomý ležal, lekári nevedeli, čo je so mnou. A keď som sa prebral a pozerám sa okolo, vidím pri mne sedieť manželku a hovorím, prosím ťa, ty odkedy tu sedíš? A ona už sa potešila, že vôbec, že som sa ohlásil, že vôbec, že už reagujem, že sa zaujímam o svoje okolie.
A hovorí, no už 2 dní. Hovorím, prosím ťa,